Ideme na to! Túto pesničku venujem Vevovi. Thank you. User joined your channel. No, kdo je sa? Every night in my dreams Drž hubočoky, no I ide mixa. see you, I feel you. No ideš bol. That is how I know User left your you. channel. Go User left your channel. Far User joined your across channel. the distance and space between us, you have come to show you. Go on. Near, far, where you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you hear in my head, and my head will go on. Loud. A to sú Marina, to sú. Dobre, Daj, no daj ešte niečo. čo mám dať ešte? Čoky, Prvé, no. No, dej tohle. okej. Ale ty to počkaj, kávu si osladím. Počkaj. A ja to potrebujem inak, ja si dodám koprovať. Kávu si osladím, lyrics. Takto. A to je od Karola Gota? Jo. Či od koho? Jo. Počkaj. Ešte dám raz takto. Chrón. Vyberám. User joined your channel. No tak nič, tak ideme to spievať proste. Tak ideme na to. Alho. Hlavu níž neskočí. No ide sa tým. Nezmizím v hlubinách. Uvidíš, co udělám. Až pochopím, že chceš mi s Bohem dát. Kávu si osladím o trochu víc. Si banjo naladím a jinak nic. Oslaví sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Usy osladím o trochu víc. V duchu pohladím a jinak nic. Pustím svůj šál zadními vrátky a půjdu zase klidně o dům dál. Neskonám. Počkaj, stop. Barvu svou nestratím. Už to mám, co udělám v těch hodinách, až budu zase sám. Kávu si osladím o trochu víc, svý banjo naladím a jinak nic. Osladím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Kávu si osladím o trochu víc.
v duchu tě pohladím a jinak nic. Pustím svůj žál zadními vrátky a půjdu zase klidně o dům dál. Dobre, ne? Tak Kere mám dať? Počkaj. Tak Brainer, tento mi tu posiela, tak čo mám dať? To, čelku daj. Jede traktor, daj jede traktor. Nie, chill, bro. Traktora. Tak vám najprv včelku majú. Presne. Ale počkaj, ja si to inak dám. Počkaj. Včelka Mája. Včelka to je hlavne. Halo Pabera. Dobre, ideme na to. Takže 1, 2, 3, 4. Jo, púšťam to. Takže... Učení pán skúšení. Ja rád k vám teď podotknul. Nikto z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úl. Z nej každé ráno vyléta včelka Mája. Naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět. Výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája. Malá uličnice včelka Mája. Má v něne krídly včelka Mája. Mája. Mája zas míří mezi nás. Ole. Ta. Počkaj, ja ti niečo lepšie. Ale ja texty vôbec poznám, tak... Dej dole, Ja to je zlý. dole. Vevo. Čo poslal Vevo? Mandrage. Františkovi lásky. Nie, toto daj. Tak čo mám dať? Počkaj, nekúkaj. Lázne dej. Toto. No ukáž sa, to je tu. Pojď tam traktor. Andiel. Dobre, no. A čo ti poslal Brainer? Počkaj, čo ešte poslal Brainer, sa kúknem. Jede traktor, je to vektor, to čo je? Ale najprv dáme X Andiel. Čakaj. Kopírovať. Lyrics. Zoky, daj to pre mňa, čo poslal. No čo si mi poslal? A ktoré mám teraz spať? Toto. Toto moje to. Toto. No však idem Toxin Andiel spievať. Á, ne, toto. A najprv sa musím chytiť do rytmusu. Jo. Tak. Sem Andiel, co te dostal na povel, ale mám mi to... To čo je? Tak ešte raz. Dobre tak. Sem Andiel, co te dostal na povel, ale mám ti le vzít do nebe, chci z toho něco pro sebe. Mám rád žectel a v kapse lubrikačný gel, tak mi namáš perutě a ja te nebudu. Sem Andiel, co te dostal na povel, ale mám ti vzít do nebe, chci z toho něco pro sebe. Mám rád žectel a v kapse lubrikačný gel, tak mi namáš peru a je tu nebo nerel. Ale počkaj, toto. Áno, to je zložité, more. Toto daj, toto je jednoduché. Toto máš... Daj jednoduché. Toto máš tie vety, toto dáš to ty. No daj, čo? Výborné. Aha, dobre, tak ide na to. To nie, nám to nevadí.
Že sme Join your channel. najebaní. Dáte mixa 4 na 4. Nedáme. Dáte. Tu nové hity storočia vymýšľame teraz. Počkaj, no to taký spievaj. User Počkaj, som left dal do your channel. lyricsu. No. Počkaj, potrebujem to lyrics. To posuniem, či tu je lyrics? User was moved to your channel. Ja nemám toto lyrics. Dobre, ticho, daj, počúvaj, ticho. Ale ja neviem, chápeš, ja to Hej, nemám dajte lyrics. sem tú lamu dajte sem. Nemám lyrics. User was moved to your channel. No, ideš podstavať, ty musíš to dať. Ale ja to neviem, ja To máš mať nemám. dokola hinto, nič iné. Dobre, veríme čoky. Dobre, takže ste to vypásať, tak ideme No, na to. dávaj. Naopak. To nevadí. Že sme najebaní. Nám to nevadí. Žrať. Ležať. User A left nám your to channel. nevadí. User was moved out of your channel. Že sme najebaní. Budeme žrať. Žrať. Stále žrať. Trať. Dobre, tak ja idem, ďakujem ti pekne. User in your channel stopped. User left your channel. Čoky. Ale niečo te potrebujem lyrics. Šen Kirška. Dám ťa na YouTube, chlap. No tomu vera. To tam bude milióny odberov. Ti vravím. Ja. Lyrics to. Hej, čoky, nejdeš gater? Či mix? Čoky, Fnatic X smrdí. Tak to je pravda. To kdo mi dal ten status? Jaký? Hento, čo mami? To červe. Fanatik. Mami? Zajtra ťa vyšibem. To sme chceli počuť, chlapče. To som čakal celý rok a... Šéfe, ja sa to nevyšibať, ja budem házať snehové gule. To bude som vám dal. Dokiaľ do hlavu. Znovu to stavu nahráva. Levo, ideš. No ja to nahrávam. Keby to tam aj vyslal.